Tri, dva, jedna, štart! My sme museli vlastne vylúčovať záujemcov z týmu, lebo my sme taký rodinný tím z 75%. 2, 1, štart! Štart! My sme sa pripravovali veľmi seriózne. Od apríla pravidelne beháme, takže máme skvelú trenérku, takže tá nám to všetko, tá nás tak pripravila, že teda dúfam, že podáme aj taký výkon. Všetci sme sa opili na poslednom meetingu, na ničom sa nedohodli. Áno, stále sme išli organizovať s pívom v ruke. Včera sme si sadli, rozdelili si trate. My sme sa trošku prebehli. Hlavne sme behali, no. Behať sme skúšali teda. Ja som aj bicykloval. Ale tak hlavne teoreticky sme pripravili. V rámci možností, každé. Oboznámili sa s pravidlami. Ako sme sa pripravovali? Včera alebo celkovo? Ukáž nohu. Intenzívne a tvrdo. My sme sa včera socializovali už. Včera som si kúpil tenisky. Malo posedenie spoločenské. Príprava? Ne, vieš, akože my vyhráme len, ako to ide, vieš. Začali jsme asi týden před týdnem zhruba se připravovat. Pár lidí se to dozvědělo pár hodin před startem de facto. Takže myslím si, že máme namakáno a rozhodně to nevzdáme a ukážeme, co je v nás. Ako sme sa pripravovali? No, okrem toho, že sme za nejakých pár pohárikov vypili, tak potom sme trošku si povedali, že začneme utekať. A občas sme zase si dali nejaký pohárik potom a... Prvý úsek bol náročný, hlavne ten začiatok, ten zbeh, ten bol moc ostrý. Po takých 2 kilometroch sa dalo bežať a bolo to perfektné. Výborné, krásne značené, pekná trať. Strašné teplo, takže bolo to dosť obťažné, ale celkom ako síly ešte sú, tak sa zatiaľ dalo. Výborne, Janči. Janči, výborne. Kde sú tí kopce? Aj my sme dej! Úžasné v tejto krajine, nádherné. Nádherné. Prvý úsek nádherný, krásny, výborná organizácia, trať krásna. Dobre značená. Slnko kúrilo. Aj Kriván som videl po ceste, no nádherná malebná príroda. Kochal som sa.
polka bola strašná a potom to už išlo z kopca, takže už to bolo v pohodičke. Mal som 6. úsek a bolo to veľmi pekné, takže to pínové bolo super. Dosť dobre sa to dalo, to bolo aj značené, akurát ten koniec sa mi už, ten koniec som nevedel dočkať. Som zvedavý, čo to bude potom. Ešte je trochu teplo. Až budem bežať o 4. v noci, bude to ešte lepšie. Výborné to je, výborné! Do kopečka blbě a z kopečka to šlo taky hůř, ale nakonec jsem to dal. To jsem 56 předpokládal, jsem to 53, tak dobrý. Na to, že to bolo v noci, tak perfektne. Sice slabšie som videl a mesiac svietil, takže bolo dobre. Super, jak na pláži. Paráda, nikdy se nevěřil oči, takže někdo to tam zblbil, projel kolem pole a všechen prach do huby. Tu som ja, tu som! Ľubo! Lepší sa mi ešte asi nikdy nebehal. Odteraz behával len v noci. Tu som sa zlákol za tým hronským behanikom, že mám ísť doľava, tam je taký mostík, ten tam bol spomínaný, ale potom som zistil, že idem dobre. Beží sa mi výborne, akože na to, že to je taká neskorá nočná alebo skorá ranná hodina, je to veľmi dobre, cítim sa super, takže teším sa na tento beh. Zorientovaný som v tých vrábloch, takže mal by som trafiť na tú cyklistickú cestičku. Dáme si ranný valčík.
Chcel som zjatotiť slnko, ale... Bežalo, ale dobre, som rada, že už je koniec. Pre mňa. A dúfam, že vyhráme ženské družstvo.